Ľudová strana HZDS prežíva ťažké obdobie. Kým Vladimíra Mečiara trápi zápal pľúc a leží v trenčianskej nemocnici, jeho stranický kolega Ján Super pod vplyvom alkoholu včera večer spôsobil dopravnú nehodu. Zdemoloval 2 autá, zničil dopravnú značku a skončil v dome. Celú nehodu však vnímal pokojne, dokonca s úsmevom na tvári. Poslancová spanilá jazda z futbalového zápasu skončila takouto haváriou na hlavnej ulici v Modre. Najprv narazil do stojaceho auta, potom prešiel do protismeru, prešiel cez značku a skončil v dome. Podľa svedkov začala robiť problémy. Prepáčte, to je nejaké obdobie. Policajti museli našťastie, čo obehli, tak ho zastavili, aby neutekal s autom. Doklady nechcel dať. Púkať nechce. Poslanec to ale takto nevidí. On za nehodu nemôže. Vraj mu niekto vletel do cesty. Asi som neskoro zareagoval. Celá nehoda veľmi pobúrila miestnych z Modry, zvlášť keď na vlastné oči uvideli, v akom sa stave pán poslanec nachádza. Napije sa, jak taká doga, kedy išli túto ľudia, tam ľudia zabije, a čo sa stane? Nie, nepôsom. Ani jedno malé pivko. Áno, jedno malé pivo, áno. A ešte jedno. Borovičku. Rum. Výsledok opakovanej dýchovej skúšky ukazoval viac ako 2 promile. Pán Super je námol. 30 rokov robím krčmarku, poznám to veľmi dobre. Je námol. Určite nebol som opitý, vypil som 2 deci vína, to je v poriadku. A so stichom sa nakoniec aj priznal, čo to vlastne pil. Orešavské. Takže bolo to orešavské dneska? Chutilo? Samozrejme, že chutilo. Pán poslanec má ale poslaneckú imunitu a tým pádom sa vlastne nič nestalo. Vodičský preukaz mu dnes polícia musela vrátiť. Odvaha mu ale nechýbala, potom všetkom si trúfol opäť sadnúť za volant. Samozrejme, bez akýkoľvek problému. A polícii stále vyčíta, že sa nesnaží chytiť ozajstného vinníka nehody. Ja som rád, že som ho do neho nenarazil, že sme sa zachránili, je to v poriadku. Poslanec Super má teda svoju vlastnú teóriu o nehode a za ňou si aj tvrdo stojí. Tak či onak škodu preplatí poisťovňa a týmto sa aj celá záležitosť pravdepodobne končí. Z Modry Danica Klajnová, televízia Markíza.